Čipana oču. No čo je? Čipana, jak som sa zľakol. Ty čo na mňa tak kúkaš? Pokoj. Upokoj sa. Sergej. Ty vieš, čo sa včera stalo? Ale ja neznám to. Čo myslíš? No tak priviedla ťa domov Viki. No a celý večer sa o teba starala. Tak si pamätám, hej, tak kuštičko. No. Sergej, ja ti hovorím, dostaneme ju. Tak tým nie som si celkom istý. Ale prosím ťa, tak to nie si celkom istý. Musíš byť trošku pozitívny. Ale jak mám byť pozitívny, keď som chorý? No tak, ale musíš byť ešte chorší, rozumieš? Oveľa chorší. Iba na to ju zbalíš. A chorobu? To samozrejme, že na chorobu. Ja som tvoju matku zbalila chorobu. Tváril som sa, že som chorý. A ona sa o mňa starala, opatrovala ma. A ešte aj meso mi dovolila jesť. No, nechajme to tak teraz k Viki. Čiže musíš sa tváriť, že si totálne chorý. Otco, ale ja sa nemusím tváriť, ja som chorý. No dobre, si chorý, ale musíš byť ešte chorší. Musíš sa dusiť, kašľať, rozumieš, preháňať. Dobrý deň, ahojte. Už je tu, preháňaj, kašli, dusa. Ahoj. Ahoj, nevestička moja, ako? No, nie som vaša nevestička, ale dobre. No, to bolo obrazne povedané a ako ti mám hovoriť? Matka mojho budúceho vnuka. Nie, stačí Viki ako doteraz. Aj, Viki, jasne. Ako sa máš? No, hrozne sa má. Kašle, dusí sa, jesť mu nechutí, ani rozprávať nemôže. Oco, ale nie som až tak chorý, aby som sa nemohol porozprávať s Viki o samote, tak nás prosím ťa nechaj. Samozrejme, ja vás nechám, veď sa porozprávajte, veď čo? Rozprávajte sa, samozrejme, ja už tu nie som, ja miznem. Tak, a teraz pravdu. Tak ti je? Svetlana. Čo je? Kašli už na tú bielizeň. Poď, dejú sa veci. Aké veci? Viki prišla za Sergejom. Zase? Poď, budeme ich počúvať. Ja naozaj mrzí ten včerajšok. Že mi nebolo tak dobré a že si ma musela ťahať. Ale Sergej, veď ťa nemá čo mrzieť, veď si naozaj chorý. Ty ma vždy zachrániš. Čo by som bez teba robil? Inak, Sergej, rozmýšľala som, že ak budeš zdravý a bude ti lepšie, či by sme si nespravili nejaký výlet? Len my dvaja, vieš, bez tvojich rodičov. Počula si? Ale len... Chce byť s ním sama. Nečakaj žiadnu romantiku. Však ale byť rodičom je tiež celkom romantické, ne? Áno, len ja sa potrebujem s tebou o niektorých veciach porozprávať sama. Bez tvojich rodičov, dobre? Dobre, ja chápem, všetko chápem, ale kedy, vieš? Lebo ja mám teraz tak aj celkom teplotu. Veď keď budeš zdravý. Dobre, tak zajtra. Dobre, ja zajtra budem jak rybička. My, očenášovci, máme nenormálnu imunitu. A keď to malé bude po nás, tak ono nikdy nebude chore. Dobre, Sergej, tak ak budeš zdravý, tak mi zavolaj, dobre? Ahoj. Ahoj. Sergej, výborne, chlapče. Som na teba pyšný. Fantasticky si zahral tú chorobu a chytila sa. Videl si, hovoril som ti. No, hlavné je, že pôjdete niekam sami. Čakaj. Vy ste nás odpočúvali? My kdeže? A čo si sa zbláznil? My, aby sme vás odpočúvali, ale inak je to dobré, že sa takto máte k sebe. Áno. Dieťatko to vycíti, keď sa majú rodičia radiť. Áno, aj my sme sa ti takto prihovárali. Sergej, som na teba pyšný. A už sa teším na malého Jeruška. Na malého čo?